Čaute, tu je Panda a dnes by som vám chcel ukázať, ako spraviť hodiny pomocou Notepadu. Je to celkom jednoduché, takže vytvoríme si nový Notepad, ja už ho tu mám. Tak a teraz napíšeme _echo off. Ak neviete, čo to znamená, ja som to hovoril v minulom videu, tak si to pozrite, ak to chcete vedieť. Ďalej do ďalšieho riadku title a môžete si vlastne tie hodiny nazvať ako chcete, ja si ich normálne nazvem hodiny. Tak. Potom color a vyberete si, napíšete 0 a vyberete si hociakú farbu. Napríklad Ačko je zelená, Bčko je modrá, Cčko je červená, Dčko je fialová, Ečko je žltá a Fko je biela. Ja si dám modrú a potom už iba clean CLS. Ďalej go to start a vytvoríme si tú novú bránu start. Tie brány som tiež ukazoval v minulom videu, takže si to môžete pozrieť. Ďalej si tu napíšeme echo a toto je dosť dôležité. Dáme tam čas. Nedávajte tam mäkčenie, ani dĺžne, ani nič také, lebo to vám potom vypíše nejaké blbosti, že to nevie prečítať. Takže dajte čas, dvojbodka, alebo rovná sa, to máte jedno, ja tu dám dvojbodku. A teraz percento a time percento. Toto je dosť dôležité, takže to tam tiež musíte napísať za to čas. A to je v podstate všetko. Potom už iba dáte vlastne iba dáte, že echo bodka. Echo bodka je to, aby vlastne vynechali jeden riadok a keď tak ešte pauz, ale to nemusíte dávať. Ani to echo, stačí vlastne už to len uložiť. Len niekedy sa dosť často stáva, že vlastne vy to spustíte a hneď sa vám to vypne. Takže spravíme to, že dáme ešte za toto, dáme go to start. Tak, teraz si to vlastne dáme file, save as, uložíme si to, nazvieme si to asi ako hodiny, .bat. Toto .bat je tam dosť dôležité, než vám to nebude fungovať. Potom all files a uložíme si to. Tak, keď už to mám uložené, stačí na to dvakrát kliknúť a spustilo sa nám to. Toto nie je moc také pekné, lebo v tom nemáte rozhľad, takže spravíte to, že keď toto nemáte otvorené, tak kliknite na to pravým a dáte edit. Takže toto go to start vymažeme a dáme tam CLS. Niekedy sa môže stať, že vám to začne úplne blikať. To sa myslím, že teraz stane. Potom už dáte iba save. No, vidíte, že takto vám to začne blikať a to tiež nie je moc také super. Takže zase dáte edit. Vymažete go to start aj CLS a dáte echo bodka. Echo bodka skopírujete a do ďalších riadkov, malo by ich tam byť 25 tých echo bodka, vlastne to nakopírujete. Takže 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25. Tak, keď ich už tu máme 25, tak tu môžeme dať CLS a za to go to start. Tak, uložím si to, dám hodiny. Vidíte, že vám to bliká menej a je to veľa prehľadnejšie. Takže ďakujem, že ste si pozreli tento návod. Ak sa vám video páčilo, tak dajte like. A ak u mňa nemáte ešte odber, tak dajte odber pre viac takýchto videí. Čaute u ďalšieho videa.